Čaute, to sú znovu ja, Max. Ako tak vidíte, to je moja plocha do zasata, takže preto. A tentokrát sa tu len zaobývať programom od Dogbika, menom Minecraft Tweaker, takže je to proste, máte potíže z nízke FPS, po vaši obľúbené deck, či hra aplikácii nízke FPS Minecraftu, je tu lek, Minecraft Tweaker, stáhnout. Prvé doporúčam, takže poznám to od kamaráta, ktorým je zadný na Bitforge. Takže čo tu máme? Takže máte tu zdarma stáda instalácia, uninstalácia, modifikácie ako OF. Sledujte licenci. Musím niečo povedať, je český a Windows Vista. Je to úplne duché dať teba stáhnout. Ja to mám už stiahnuté, toť. A to kliknete, spustiť. A je to úplne jednoduché. Link máte v popisku, takže nemáte čo. Dôvod. Čeština, OK. Další. Chcem povedať, že vám to také módy ako Race Minimap a také vám to, dá sa povedať, vypne. Standardní instalácie pro více jader, nouzová instalácia, vlastní instalácie, kustomy. Optifine Multicore Pro ATI, více jader, CPU 4 MB. Optifine základne, nedoporučeno. Doporučeno optimalizácia vrstvy, optimalizácia konfigurácie, sú to nejaké dva, toto je nedoporučeno. To je nejaký Optifine Multicore Pro ATI AMD GPU, více jader CPU. To ma nezaujíma. Dáme ďalší. Minecraft Tweaker prochádza, tak kam to nainštalujeme? Nikde, OK, dáme iba Minecraft Tweaker. To sa nainštaluje do Minecraftu. Typ instalácie, standardní instalácie, bola složka v nabídce Start Minecraft Tweaker. Čo? Nevadí. Inštalovať. Teraz sa vám to jednoducho nainštaluje. Je to úplne jak Optifine, iba niečo lepšie. Kamarátovi to zvýšilo 2x až 3x FPS, a toto je napísané. A fixuje to lagy, takže proste dokončiť. Takže to je všetko, momentálne to je nainštalované. Tu sa vám to Minecraft Tweaker, takže subscribe, kliknite, lajkujte, samozrejme zdieľajte. Čau.